História z agrostodolov. Zetor 16245. Pochváľte sa, kto má ešte doma túto legendu. Srdcom traktora je 6-valcový preplňovaný motor s objemom 6,8 litra, ktorý dosahuje výkon 118 kW, čo je 160 koní. Za nás neexistuje krajší zvuk traktora. To 62 disponuje plne synchronizovanou prevodovkou s 12 rýchlosťami pred a 6 vzad. Kľúčovými vylepšeniami oproti starším modelom sú mokré lamelové brzdy, zosilnená prevodovka a zadný most, čo výrazne zvyšovalo jeho spoľahlivosť pri najťažších prácach. Vďaka pohonu všetkých 4 kolies a svojej pohotovostnej hmotnosti, ktorá sa pohybuje okolo 6150 kg, poskytuje 162 stabilnú a efektívnu trakciu. Tieto stroje boli exportované do celého sveta a aj napriek koncu výroby stále pracujú na slovenských a českých poliach. Za nás dúfame, že zvuk tejto 6-valcovej legendy s turbom bude naďalej skrašľovať naše polia a demonštrovať kvalitu československého strojárstva.